V ranej show Fanrádia sa stále rozprávame s Martinom Harichom. Ešte raz ti želáme dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno, kamarád, ahoj. Povedz nám, prosím ťa, ako vyzerá tvoj denný program mladého 16-ročného speváka. Teraz si v štúdiu Fanrádia. Áno, čiže keďže som v štúdiu Fanrádia, tak ja sa to akože celkom počúval a vždycky, keď tu máte nejakého takého ako podobného ako ja, tak to začína tým, že ráno vstane, umie si zuby. Tak to chceš počuť takto nejak, že umiem si zuby? To sme pokojní, že si umel zuby, ale že či máš nejaké veľkolepejšie plány. Veľkolepejšie plány, tak dnešok akože bol napríklad ťažký. Teda stávali sme skoro ráno, prišli sme do Fanrádia, zaspievali sme pesničku, ideme dneska vlastne hneď po obede zase do Prahy, pretože ideme točiť videoklip k nášmu druhému singlu Ja ťa nájdem, teda neviem, že či si možno si ho aj zahráme, teda ak budem dobrý. A zase vlastne to bude práca na dnešok, na zajtrajšok, na pozajtrajšok, strašne sa teším. Potom máme koncert v sobotu. Kde? V hale Hluk. To je taký zaujímavý názov pre halu, podľa mňa. V Čechách? Áno, v Čechách. To bude v sobotu, tam sa moc teším s chalami. Na to som aj zabudla. A ešte aj s Evkou Farnou dokonca, prosím. Že tá Superstar bola vlastne Československá, že ty teraz obsahuješ dve krajiny. Obsahujem dve krajiny. V rámci svojich pozdravím aj do Česka, samozrejme. A je to vyvážené, že v Čechách ťa volajú hrať identicky rovnako ako u nás? Myslím, že áno. Je to skoro vyvážené. Podľa mňa možno trošičku, tak 60% prevláda Slovensko, ale ako v Čechách je to tiež zaujímavé. Počkaj, ale ty máš 16 rokov, ty by si mal chodiť ešte do školy, nie? Ty máš nejaký individuálny študijný plán? Ja chodím do školy. Stále chodím. Áno, vážne chodím. Tak teraz momentálne nie. A kedy bola bitka pri Moháči? A ty vieš, no dávaj. No tak 1526, ale... A dátum presný? Vieš, bol pekný letný deň. Jasné. Ale takého jesenného charakteru. A začalo snežiť. Tak teraz som sa aj ja tak hotovala, že ti položím nejakú otázku, on žiadna mi nenapadla, na ktorú viem úplne odpoveď. Už ste brali veľkú francúzsku revolúciu? Ako myslíš, že brali? No, či ste sa už o nej učili? To som tam asi vtedy nebol v tej škole, pravdepodobne. V tej škole si práve... Vtedy sme mali koncert. Dobre, kto napísal Ako chutí moc? Ty, ale tak to je ťažké. Moc? To je ťažké? Ako chutí moc? A ty vieš? Fakt vieš? Ale to mi teraz dávaš takú knihu, čo čítaš teraz, akože Ako chutí moc, či čo? Prepáč. Dobre, tak niečo jednoduchšie. Dobre, tvar písmena O. No, a čomu by si to prirovnal? K čomu by som to prirovnal? Tak vy tu máte také pekné bubny, tak ako k tomu možno. Veľmi správne. Alebo v sajfovej hlave. No, to je ako kruh. Podľa toho, aký máš krasopis, hej? Si ľavák alebo pravák? Ja som pravák. Tak sa to zachránili dobrou. Ešte ťa vyskúšame z kotúľa. Hej? No jasné, na Žinenke. To si natočíme až na video, potom neskôr. Martin Harich je našim hosťom v rannej show Fanrádia. Ešte sa budeme rozprávať aj po 9:00. Takže do školy chodí, koľko sa dá. Snaží sa, no tak určite, tak musí to mať nejaké obmedzenia zase, hej, nemôže vedieť všetko. Áno, aj priveľa chodiť do školy tiež nie je zdravé. Ale je to zdravé. To hovorí Adela. Ja hovorím, že je to zdravé a mali by ste chodiť do školy. Choďte do školy, dobre. Hneď teraz chodte všetci do školy. Vo Fanrádiu budeme pokračovať s Martinom Harich.